zodiákmi. A slnko svieti na deti. Počkaj, Nora, sestra donesie koláče. Už ju vidím, tam po chodníku skáče. To už asi nesie to tie koláče. Za našim blokom deti sa hrajú s bodliákmi. S jedným som dostal práve teraz do hlavy. Nora sa smeje, v diaľke vidí kamaráta Petiu. Kamarát Petia, Nore sa veľmi páči. Do frasa mama ma volá, aby som išiel domov na obed. No táto som zvedavý, čo zas mama navarila. Do frasa všetko najlepšie na mňa. Nechajte ten obrázok, je to úžasné. Tak pekný dobrý večer, milý Kornél, milí všetci. Ja som si ako narodeninový darček dovolil využiť taký jeden nový vynález. A bola to taká ultra last minute ponuka jednej cestovnej agentúry, ktorá mi ponúkla vrátiť sa do nejakého času v minulosti. Tak som si povedal, že by som to mohol práve využiť, že by som navštívil nejakého z Kornélových obľúbených autorov a že by som ho poprosil o nejaké malé venovanie. Tak vybral som si Raymonda Chandlera a presunul som sa rovno do roku 1956. Navštívil som ho v jeho dome La Jolla v San Diegu a by som teda Kornélovi rád prečítal, aj odovzdal list, ktorý Raymond Chandler mu posiela. Teda on to hovoril, ja som to potom prepísal. Ale je zase pravda, že k tomu aj nakreslil taký veľmi pekný obrázok vlastnoručne. Je tam jeho detektív Phil Marlowe a tu sedí na stoličke, ja to opíšem. A tuto mám takú cedulku v ruke. Happy birthday, Corny. No. Raymond Chandler píše: Milý pán Feldvári, od zavalitého pána s čudným prízvukom, ktorý ma dnes navštívil, to som ja, som sa dozvedel, že ste mojim fanúšikom a veľkým znalcom mojej tvorby a že čoskoro oslávite narodeniny. Aj keď sa osobne nepoznáme, srdečne vám k ním blahoželám. Ja sa v poslednom čase cítim o niečo lepšie. Moja tuberkulóza sa zdá byť na ústupe, jedna zo zlomených nôh sa uzdravuje a ešte stále vďaka Bohu vidím na jedno oko. Príšerne ma však bolia kĺby. Zdá sa, že rezignujem na členstvo v Gerrick klube. Koniec koncov, pokojný život má tiež svoje výhody. Viete, milý Kornél, ak vás takto môžem nazvať, som mimoriadne šťastný, že som došiel tak ďaleko vo svojom odbore a verte mi, že keď hovorím šťastný, nevravím to do vetra. Talent nikdy nestačí. Dejiny literatúry sú posiaté mŕtvolami spisovateľov, ktorí nie svojou vlastnou vinou premeškali dobu alebo o niečo predbehli svoju generáciu. Svet nikdy nebude počuť o svojich najväčších mužoch. Muži, ktorých nazývame veľkými, predstihujú len natoľko priemer, aby z neho vyčnievali, ale nie sú dosť ďaleko vpredu, aby dosiahli skutočnú veľkosť. Počul som, že máte už roky pripravený rukopis svojej novej knihy. Ten zavalitý pán s čudným prízvukom
mi o ňom a o vás siahodlho rozprávajú. Neodkladajte to, milý Kornel. Mier je slovo vyjadrujúce niečo nedostupné, ale prajem vám, aby trocha vášho krásneho súcitu a humoru, ktoré vyžarujú zo všetkého, čo ste doteraz napísali, čoskoro potešila vašich priateľov aj vás samotného. Nikdy nevydávajte nič, čo by sa vám osobne nepáčilo, ale keď sa vám to páči, nedbajte na žiadne rady, aby ste to zmenili. Oni to jednoducho nemôžu vedieť. So srdečným pozdravom navždy váš, vlastnou rukou, Raymond Chandler, La Jolla, San Diego, 1956. Takže gratulujem a odovzdávam. Ako Chandler s tým kolenom, keď nevstáva. Tak ja by som vás chcel všetkých pozdraviť a tu milému jubilantovi popriať k jeho okrúhlým narodeninám, aby sa takto naďalej pekne zaokrúhľovali, aby sa zaokrúhľovali aj naše úsmevy na tvárach. A pripájam dve krátke vtipné básničky na počesť majstra. Čiže, ak dovolíte, prvá z nich naozaj krátka znie: k uklesnutým žánrom v našom chotári podávame vždy čerstvý popcornel Feldvári. A úplne na záver, ak dovolíte, pre zmiešané publikum: u nás taká obyčaj, u nás taký trend, holva na vinetu vie najlepšie Feld Shatterhand. Ďakujem. Dobrý večer. Ja som sa najprv dopočul, že mám pánovi Kornelovi niečo prečítať, ale vidím, že vás je tu viac. Vždy mám problém s rozmerom, no dúfam, že to zvládnete. 15 strán. Bol pochmúrny večer v polovici februára. Už od rána mrholilo a spod kolies drožiek odfrkovali kúsky mazdavého blata na redingoty chodcov. Vybehol som po schodoch, pričom som ich nezabudol ako vždy zrátať. Ich počet sa však opäť nezmenil. Dvere nášho staromladeneckého bytu boli zamknuté. Odomkol som svojím vlastným kľúčom, vstúpil pod tme dnu a potkol sa o čiesi vystreté nohy. Rozsvietil som plynový horák, našu pamiatku na dobrodružstvo s diablovou nohou. Môj priateľ, a zdá ešte štíhlejší a vyšší než obyčajne, ležal na zemi hneď vedľa stolíka s chemikáliami a v ruke zvieral perskú papuču naplnenú ranným tabakom. Tvár mu zakrývalo posledné vydanie Morning Post. Keď som noviny opatrne poodhalil, opäť som uvidel tú dobre známu tvár, hádam ešte chudšiu než obvykle, s orlým nosom a ostro rezanými črtami, ktoré sa časom stávali azda ešte ostrejšími. Teraz však boli také ostré, akými ich môže urobiť len smrť. Siahol som do vrecka Holmesovho župana a nahmatal tam kľúče od nášho bytu na Baker Street. Pritom som zavadil o talianske štileto, ktoré vytrčalo z Holmesovi z hrudníka. Nebolo pochyb, bola to vražda v zamknutej miestnosti. Ešte som pre istotu skontroloval všetky okná. Pani Hudsonová, zvolal som. Zavoláte Scotland Yard. Za necelú polhodinu sa dostavil pomenší štíhly človečik lišacej tváre, inšpektor Lestrade. Kto okrem vás a Holmesa mal ešte kľúče od vášho bytu? Spýtal sa. V tom mi svitlo a hlavou mi preblesklo strašné podozrenie. Pani Hudsonová. Kdeže Watson? Pokrutil hlavou inšpektor. Nevšimli ste si, že toto nie je váš priateľ? Zostal som stáť v nemom úžase. Takto ma ešte nedokázal prekvapiť ani sám Holmes. Nevšimli ste si na telo obete nič čudné? Pokračoval Lestrade. Ešte štíhlejší, ešte vyšší, tvár hádam ešte chudšia, črty ostrejšie. Toto tu na zemi nie je Sherlock Holmes. Ste blázon, Lestrade, vykrikol som, hľadiac na zavraždeného Holmesa. A kto by to bol? Je to karikatúra. Zveličuje niektoré črty portretovanej osoby. Náš priateľ Holmes tu opäť použil svoju voskovú bustu od mesiera Oscara Meniera, vďaka ktorej dolepil
dolapil zločinného plukovníka Morena v dobrodružstve v prázdnom dome. Vtedy na ňu padal prach múzeu voskových figurín Madame Tussaudovej. Takže pokúsme sa dopátrať k pravde dedukčnou metódou, ako to zvykol váš samolúby arogantný priateľ. V našom prípade chýba základná podmienka každého vyšetrovania – zločin. Neexistuje tu žiadne telo obete, ergo obeť nemal kto zavraždiť a z toho vyplýva, že neexistuje ani vrah. Vás len zmiatlo Watson, že ste našli miestnosť zamknutú a preto ste sa automaticky nazdávali, že v nej bola spáchaná vražda. V tom Lestrade potichu zašepkal a som si nebol istý, či sa mi to len nezazdalo. Reichenbach. Obrátil som sa na ňo a potom som druhý a asi posledný raz v živote omdlel. Drahý Watson, hovoril mi ten dobre známy hlas, milovaný i nenávidený. Áno, svedectvo o tom, čo sa stalo nad Reichenbachským vodopádom, poznáme len z vašej ruky. Už toľko ráz ste sa pokúšali Holmesa zabiť. Holmesa, tú projekciu vašich túžob po analytických a deduktívnych schopnostiach. Podívajte sa, Watson. Preobliekol som sa už predsa aj za AB-ho, za prístavného robotníka i za starenku. A to, že som sa nikdy nezamaskoval za inšpektora Lestrada, ešte a priori nevylučuje, že by som toho nebol schopný. Vystieral sa. Nepohodlne je vysokému človeku, keď sa musí pár hodín hrbiť. Verte, neverte, vstávanie z mŕtvych začína byť počase dosť únavné. A on sa vždy vráti, zlikal som. I keď mi strašne leziete na nervy, Holmes. Hľadel som na orlý profil svojho profesora medicíny Joea Bella. Bez vás by som to nebol ja. Bez vás, Holmes, by ani svet nebol tým starým svetom. Vaša vrodená analytická myseľ, Watson, si už iste kladie naliehavú otázku, aký má zmysel, že som sa zamaskoval za nášho úbohého inšpektora. Odpoviem vám ako vždy. Zbalte si zubnú kefku a revolver. Troška už čaká pred domom. Watson, lov sa začína. Hor sa rozlúsknú náš jubilejný 80. problém. Tentokrát vyriešime dobrodružstvo s vyznúcim bytom. Byt, ktorý mizne, Holmes? Veď to nemožné. Mizne postupne, odvetil Holmes. Istému gentlemanovi v jeho byte odrazu zmizla kuchyňa. Za nejaký čas za ňou nasledovala predsieň. A včera prišiel o kúpeľňu. Už mu v byte zostala len knižnica. Ahoj, Kornel, prajem ti len to najlepšie, ak som ti slúbil, som neprišiel v krátkych nohaviciach. A napísal som takúto vec predčerom, takže to je to najčerstvejšie. Sme smutní jak rána a výročné správy. Daj mi dôvod a ja sa výborne bavím. Mám len tlačítko refresh na tie newsy. Sme smiešní, jak ten korporátny newspeak. Tu spím, tu bdiem, tu sním, tu píšem a blúzním. Sme blue, jak tie blúzy. Keď to v baroch dymí a smúti a potom chodíme mestom, máme odtlaky. Sme pod tlakom, hypo či pod nájom. Táto továreň je továreň na sny. Sleduj tú hordu ľudí pri linkách, jak sní. Že raz zarobí skutočný balík, kým z rádií sa valí, jak zlatý dáš ten stredný prúd, ktorý tak zbožňuje stredný manažment. A my sa len pýtame, že kam sa to zasiebeme s týmto našim menšinovým repete. Všetko najlepšie. Ľudia majú taký zvyk oslavovať narodeniny. Pritom si myslím, že až tak veľa preto neurobili, aby sa sami narodili. Tak ak Kornelko dovolí, že by som sa chcela poďakovať tým, ktorí majú najväčšiu zásluhu na tom, že si tu tvojim rodičom. Povedať im dobrá práca. Poďakovať sa. A ak sa teraz na nás dívajú, určite sú pyšní. A zároveň by som sa chcela poďakovať Naďke, tej plachej srnke, ktorá je strašne plachá a napriek tomu celý život stála vedľa teba.
som tu druhýkrát. Opäť zaspívam pesničku. Tu listu daj. Odzadu. Skúsim teda túto listu. Táto pesnička nebude v slovenskom jazyku, ako by väčšina z nás očakávali. A je to z môjho obdobia, kedy som si naozaj myslel, teda dúfal, že Slovák môže preraziť v zahraničí len keď spieva anglicky. Mám dve takéto pesničky, jednu z nich teda zaspievam. I'm from the small town in the eastern of Slovakia. I wanna go to the big town, maybe to Philadelphia. But there is one problem, you know, that Philadelphia is not in Slovakia. But this, you know, is in America. But this, you know, is in America. Is in America. Is in America. Sometimes I'm dreaming that I'm living in a big town. Sometimes I'm dreaming that I'm walking in the streets of Philadelphia. But there is one problem, you know. When I am walking in these streets, I'm always meeting people from Slovakia. But this, you know, is not America. But this, you know, it's not America. It's not America. It's not America. No. It's not America. It's not America. Kornél Feldvári, talent. Bol to vynikajúci herec. Rodený, kladný typ. Znamenite vedel zahrať úlohu jemného, modrého, čestného, duchaplného, energického, horlivého, chápavého, inteligentného, kádrovo nezáhodného, láskavého, nadšeného, nekompromisného, nepostrádateľného, nezištného, obetavého, pracovitého, rozvážneho, skromného, uvedomelého, vzdelávaného, zásadového. Talent mu vyniesol vysoké pocty, uznanie i majetok. Dotiahol to hodne ďaleko, dokonca ešte o kúsok ďalej. Pritom v živote nevkročil do divadla. Milý Kornél, ty si ma už určite nepamätáš. Volám sa Táňa Selepčéniová a bola som upratovačkou v divadle na Korze. Bola som vedúcou upratovačiek. Ľudia ma poznali aj podľa toho, že mám hrubší hlas. Dokonca ma aj niektoré kolegy neoznačovali za mužatku. Teraz ti to už môžem povedať, Kornél. Milovala som ťa. Nekonečne som ťa milovala.
Miloval som aj Lasicu, aj Satinského, aj Sováka, aj Horáka. Ale teba som milovala najviac. Nikdy som ti to nevedela povedať do očí. Vo všetkých mojich nočných snoch si vystupoval len ty. Napríklad sa mi snívalo, ako sme leteli spolu nad Saudskou Arábiou na lietajúcom koberci. Jazdili sme spolu na slonoch v Indii, na Šrí Lanke som ti tancovala brušné tance a ty si sa vtedy jediný raz na mňa zaľúbene pozeral. Na Sahare sme išli na ťavách, ty si sa pošmykol, lebo si bol chvíľu nepozorný a obzeral si sa za beduínovou manželkou. Rovnako ako mne aj ťave to vadilo a tá krava ťava ťa v podstate nenápadne zhodila. Kriesila som ťa a vzkriesila. Bol si potom počas celého nášho pobytu na Sahare ku mne veľmi milý a raz si mi chcel dať aj takú spotenú pusu. Už si sa ma dotýkala bradou, ale ja som sa radšej prudko odvrátila. No, ako by som sa mohla po tvojom mozku pozrieť tvojej manželke do očí, keby si ma naozaj poboskal? V Tanzánii sme sa kúpali naji v rieke. Chcel zaútočiť na mňa krokodil, ale predtým, ako ma stihol pohrísť, si sa pred neho hodil a pesťou si ho udrel tak silno medzi oči, že bol na mieste mŕtvy. Odvtedy som sa v snoch po tvojom boku cítila naozaj bezpečne. Snívajúc som zaletela s tebou aj do Austrálie, tak si sa tam vtedy smial, keď nám aboriginec Miky Kováč ponúkol červeno, zeleno, čierno, fialové červíky na večeru a víno z hadej krvi a cez smích si tak zlato kričal: hej, otrávime sa spolu, zomrieme spolu, čo povieš, Lepčeniová? Nik nás tu nikdy nenájde, keď tu spolu zomrieme, čo povieš, Lepčeniová? Hej. Taký si bol zlatý, keď si sa smial. Snívalo sa mi aj, ako sme v 89. robili spolu revolúciu. Len ty a ja. Boli sme v jednom kuse na tribúne. Nikto iný sa neodvážil. Prišiel za nami osobne z Prahy aj Václav Havel. Tebe podal ruku, mňa poboskal na ľavé líce a celý večer sa na mňa vo vinárni pod baštou zaľúbene pozeral. V noci si mi urobil nepochopiteľnú žiarlivú scénu. Nerozumela som tomu, ako môže žiarliť na budúceho prezidenta. Ja som už vtedy jasne vedela, že Václav bude prezidentom. Každý večer som doupratovala toalety v Astorke a tak sme spolu tajne volali. Každý večer som mu hovorila o tebe, ako ťa ľúbim, a on ti strašne závidel. No, nebudem už toľko vypisovať. Snívalo sa mi ešte s tebou všeličom, ale z úcty k tvojej manželke a celému zástupu tvojich iných priateliek ti to nebudem líčiť. Kde som teraz a čo robím, nie je dôležité. Ešte nie som v upratovačskom nebi. Takže sny pokračujú. Želám ti k narodeninám všetko najlepšie. Neboj sa, ďalšími listami ťa nebudem obťažovať. Ozvem sa zase, keď budeš mať 100. Tvoja Táňa Selepčeniová, bývalá riaditeľka odboru poriadkových a protipachových služieb Divadla na Korze. Kornél Feldvári, šťastie. Nestáva sa to síce často, no stalo sa, že kominár spadol zo strechy hrdého secesného paláca. Ľudia s hrdlami, zovretými hrôzou, mlčky hľadeli na čiernu bábku s komicky rozhodenými končatinami. Dieťa, ktoré v nestrženej chvíli vykoklo spomedzi ich nôh, hodilo do kruhu otázku ako granát. Mamička, prináša šťastie aj takýto? Kominár, kedy si sa umýval, včera večer sobotu, keď som nemal robotu. Kominár,
Kominár, keď si sa umýval trochu. Kedy si sa Manička! Prináša šťastie aj takýto kominárom. Z denníka ZU, znalcovi poklestlej literatúry. Keď nám bolo smutno, vonku pršalo, snežilo alebo fúkalo, rozprávali sme si erotické príbehy. Storky. Áno, rozprávali sme si ich aj keď svietilo slnko. Rozprávali sme si ich za každým, keď sa nám nechcelo robiť nič. Len polihovať a kúkať sa z hlavy, ako hovorievala ZU. Storky nám veľakrát zachránili život. Teoreticky vzaté sme si ich vymýšľali z dôvodov, pre ktoré ľudia tvorili prastaré mýty. Zo strachu pred neznámom. Pred nepreniknuteľnou tmou a neobsiahnuteľným svetom tam vonku. Kým sme boli deti, vymyslené príbehy erotické neboli. Morbidné a kruté boli odjak živa. Naša sexuálna výchova bola v súlade s hodnotami, ktoré sme vyznávali. Literárnej povahy. Erotické pasáže v knižkách z oteckovej knižnice sme dokázali hľadať celé hodiny. ZU ma vytrvalo súrila. Ďalej, čítaj ďalej. Otecka sme sa opýtali, čo je to kopulácia. Otecko, áno ZU, čo je to kopulácia? Vstal a odišiel. Nepočul. Na všetko, s čím si nevedel dať rady, reagoval presne takto. Nepočul. Dvere pracovne za sebou zatvoril. To znamenalo, že ho nemáme rušiť. ZU mala vtedy 11, ja 13. Ostalo to teda na mne. Kopulácia je, keď muž 43 krát vloží penis žene do vagíny. Prečo? Aby mali decko? Aha. Jednorožec pre nás nebol vymyslená postava, len vzácna. Kopulácia je naozaj vkladanie penisu do vagíny. Niekedy za účelom splodenia dieťaťa. Na tomto fakte nie je čo meniť. Ale odkiaľ mi napadlo číslo 43? Vysoká 43 je naša adresa. Číslo nášho domu pôsobilo na nás dôveryhodne. Kopulácia pre nás nebola vymyslená činnosť, len vzácna. ZU táto odpoveď dlho stačila. Mne takisto. Predtým, než sme sa dali na pornostorky, bolo našou obľúbenou činnosťou plánovanie vraždy. Prvú zo všetkých sme chceli zavraždiť slečnu Vrbenskú, našu učiteľku v prvej triede. Mala veľké kostnaté ruky, neznášali sme ich. Hladkala nás po hlávkach. ZU tvrdila, že z toho vypadávajú vlasy. ZU za celé tie roky vymyslela len jednu storku. O profesorovi a gymnazistke. Šli na svadobnú cestu. Hneď po študentkinej maturite, na bicykloch. Milovali sa iba raz, na lúke. Znova nasadli na bicykle. Než sa zotmelo, prešlo ich auto. Svadobnú noc strávili v Márnici. Chápeš? Takže vlastne im ešte neskončila. Ešte im neskytlo na horšie časy každodennosti. Ostali na veky v objatí. Chápem. Nie je to romantické? Áno. Vydavateľ erotického časopisu poviedku vrátil s poznámkou nepoužiteľná. Nezabrala ani odvolávka na našu osvedčenú spoluprácu. Potom zabudovala v literárnej súťaži poviedka. Podarilo sa mi nahovoriť jedného grafomana zo školy, aby sa pod poviedku podpísal. Odvtedy je považovaný za nájdeného autora. Neboli z toho žiadne peniaze v porovnaní s honorármi za poviedky z erotických časopisov. Ale aspoň nevyšla celkom na vývoč. Kornéli, mám pre teba dve básne o čase. Tá prvá bude z môjho detstva, tá druhá bude z tvojho detstva. Čas na báseň
na čas. Tú báseň ešte napísanú nemám, premýšľam nad tým, aká bude téma. Koľko mám na to? Dám si 10 minút, tak najprv nadpis, môj čas začne plynúť. Čas začne plynúť, a kým uplynie, uvarím báseň ako na plyne. Na bombe v kempe, keď sa varí lečo. Lečo a leto, ach, to bolo niečo. Túlam sa kempom, mám nejakých 10, pri kempe les a voda blízko lesa. Máčam sa, máčam sa, máčam sa. Mám čas a mám čas a mám čas a len tak sa túlam do večera. Len tak sa túlam, o večera, foter mi dá a dá, dá, dá. Dá, dá, dá. Dá, dá, dá. Tá pesnička hrá z rádia. Spievak ju spieva smiešne, po nemecky. Vraj jednej tetke brácho videl cecky, bola sa kúpať ráno, všetci spali, len bráško nespal, vraj jej ovísali, videl to a mňa nechal chrápať. Fuč 10 minút. To bol sprostý nápad myslieť si, že to všetko pôjde hladko. Napísať musím tak 120 riadkov, teraz mám koľko, ani 30. Pôvodný plán už zrazu neplatí, pridám si teda niečo navyše. Keď budem veľký, báseň napíšem. Je leto, ach, to je paráda. Utekám, foter mi dá, dá, dá. Pridám si zo pár minút predloženia. Spomalím trocha, stojí tá žena. Keby som vedel, že sa bez podprdí kúpala ráno, vraj to robia z nudy. Mama ich dokonca volá, že nudisti. Foter mi parádne žalúdok vyčistí. Kázal mi prísť už pred hodinou domov. Utekám, letím. Ešte zo pár domov, či vlastne stanov a som na mieste. Neskoro aj tak. Som tu o 6:00. Tatino, tu som. Tatino ho voláme. Kde si bol, Vlado? Počkaj, ja ťa dolámem. Brácho sa smeje, vpredu mu zub chýva. Foter sa balí, to bol ešte rybár. Mal dobré udice, volali sa Shakespeare. Kde si bol doteraz? Od 3/4 na 4. Brácho sa smeje, voláme ho Robino. Mal to byť dávno, pred takou polhodinou. A segra Dana sa beží skryť za mamou. Kde si bol, somár? Ale tam pár chalanov. Hovoril som ti, že sa nehraj s cudzími. Ten jeden prd mi robil z vody bubliny. Takú ti šľahnem, stena ti dá druhú. Nahlas sa smejem. Stena vstane? A v tom plesk. Až ma prehol dopredu. Večera. Mama, lečo z obedu. Dnes už viem, že sa to povie z obeda. 25 minút v dnešnej dobe dá riadne to zabrať písať báseň na čas. Na ryby ideš? Bez vás, serem na vás. Robino už má slzy na krajičku. Ale vedia som. Podaj mi tú tyčku. Tou tyčkou myslí Stojan na ulice. Čas letí, letí ako IC. Čas stále letí ako Intercity. Robino plače. To Vlado bol v riti, ja som bol tu a ja som poslúchal. Večeru zjedza do spacáku pál. Spať obidvaja, dneska berem Danu. Vtedy sa ozve výkrik z útrob stanu. Tatínko, nejedem, ja sa po tme bojím. Tak plačem ja, aj súrodenci moji. Cvrliká cvrček, všade plno hmyzu, komárov plno. Strašne svine hryzu, náhle sa ale končí táto dráma. Keď vyjde mama, voláme ju mama a niečo ticho šepká fotrovi. Zrazu sa stane zázrak hotový, z fotra sa stáva dobrý tatino, sedíme spolu všetci 5, no nás je 5 a komárov 1 200 000. A neskôr úzkou zaprášenou cestou kráčajú foter, Robino a Vlado, majú tu takú mlčanlivú radosť z toho, že súmrak na jazero padá a Dana nešla a je celá rada. Môže byť s mamou, môže čakať na nás. Končí sa báseň, ktorú píšem na čas. 57, tak už skoro hodinu dokopy dávam tú spomienku rodinu o jednom dni, čo v rýchlom tempe. Prežil som vtedy tam v tom kempe, v ktorom znie stále dá, dá, dá. A večer sviští návnada, je napichnutá na háčik, ráno sa kúpu na háči. Odplávam s ní v čase, preto už len krátko. Končí sa táto báseň na 120 riadkov. Karl May, Vinetu. Prvý zošit. Kto pozná indiánov a ich pomery, musí povedať, že indiáni sú vymierajúce plemeno. Áno, červené plemeno vymiera.
Od ohňovej zeme až ďaleko za severoamerické jazerá leží vystretý obrovský pacient. Zrazil ho neúprosný osud, nepoznajúci zľutovanie. Pacient sa bránil zo všetkých síl, ale márne. Síl mu ubúdalo čoraz viac. Teraz už ledva lapá dých, holé telo sa mu občas sklbne v krčoch, ktoré oznamujú blízku smrť. Či on má na tom vinu, že musí predčasne umrieť? Zaslúžil si to. Ak nebudeme všetci pracovať čo najusilovnejšie, prídu Apači skôr, než budeme s prácou hotoví. A potom by sme mohli my, alebo Kyjovovia, zle pochodiť. Keď však skončíme prácu pred príchodom Apačov, a sa nám podarí ujsť do bezpečia a tak zachrániť seba aj nákresy. Musel som vykonať vlastne dvojakú. Vymrieval som a zároveň viedol kníh. Ležal mi na srdci Vinetúov osud. Nech si iní budú konať podľa svojho. Ja som bol rozhodnutý. Neodídem skôr, kým Vinetú nebude celkom v bezpečí. Kornel dobrý, všetko dobré. Táto báseň znie na počesť Feldváriho Kornela. Mal 22 rokov, keď sa narodila Ornella. Mal 32 zubov, ktorými sa škeril na svet. Potom nemal žiadne, teraz umelé má naspäť. Táto báseň znie na počesť Feldváriho Kornela. Tvrdia, že si pamätá aj Olivera Cromwella, že žil v čase, keď sa osídľoval divý západ. Kto sa na neho pozrie, je jasné, že to musí chápať. Musí chápať, že v tých časoch preháňal sa po prérii a triasli sa pred ním všetci navoňaní frajeri a triasli sa pred ním aj od železnice páni. Jediný, kto sa ho nebál, boli indiáni. S indiánmi totiž bol Kornel jedna ruka. Nevidíte? Je to tak, z očí mu to kúka. Obdivoval tie ich skvó, lovil s nimi bizóny, jedol s nimi pemmikan, jazdil s nimi na koni, plával s nimi v kanoe, ktoré malo dieru, večer s nimi pri vatre fajčil fajku mieru. Jediné, čo nechápem, dejiny mi to taja, čo to viedlo génia pána Karla Maja, že hajzlovi Brinkleymu na Striebornom jazere krstné meno Kornel dal. Chápete? To na série. Na výber má množstvo mien. Jack, aj John, aj Mick, aj Bill. Prečo to ten Karl May takto sprosto dokurvil? Na to, že náš Kornel má meno jak ten Ríšavý, však už teraz povznezme sa, serme na to zvýšavy. Táto básne znie na počesť Feldváriho Kornela, nech na jeho počesť všetci do povetria vystrelia, spoločne mu vzdajme hold strelu z Winchesterovky. Milý Kornel, doži sa v plnom zdraví stovky. Hauk! Kornel predčasom oslovil, že Kali, ty ako známy pohrebný ceremoniár, nechcel by si zobrať na starosti aj oslavu mojej 80-ky, tak prvé, čo ma napadlo, že urobím takúto kondolenčnú listinu k 80. výročiu Kornela Feldváriho. Takže každý, kto je v sále, kresliť, písať Kornelovi. Ďakujeme veľmi pekne. Začneme ohľadovať, tak rád vás vidím. Dámy, potešili ste ma, že ste v takejto silnej zostave prišli. Áno, no, nevysielajú to, všude si myslí, že on je na krúti film, takže vie to.
Ja si nemôžem pomôcť, ale pre mňa je vôňa tlačiarenskej černe, rozstaveného olova, vôňa greja, ktorým sa kedysi poctivo lepili knihy, je pre mňa tou najjemnejšou voňavkou, ktorú by neprekonal ani najodvážnejší výmysel Coco Chanelovej, alebo ako som mal všelijakí tí ľudia, ktorí navoniavajú svet. Čo je vlastne dobrý človek? Že ako by sa dalo povedať, že ten človek je dobrý? Tak mám to prepisovať. Dobrý človek je ten, ktorému môžete dôverovať. Kornél je ten človek, ktorému môžete dôverovať. On neublíži nikomu. Ja by som povedala, že tu je v ňom taká úcta k životu. Takáto je situácia. My jednoducho nás ticho a nenásilne, ale tvrdo vytlačili z bytu. Ja približne viem, kde ktorú knihu mám, alebo oblasť, ktorú knihu mám, ale keď ju potrebujem, že mám čo rozpísaný rukopis, ako proste stará škola, pedant, ale hneď by som si ho chcel overiť, tak prídem, zistím beznádejné, ozaj by sa dalo len nejakým drobnou detonáciou tú knihu dolu vyslobodiť. Tak pekne, práve preto, že viem, kde tá kniha je, tak pokorne si vezmem kabát a idem si ju požičať do univerzity. Takže Kornél, všetko najlepšie. Večer pokračuje koncertom skupín Defragmenty a Kvázi Trio po zhruba 15 minútach. Svete líčovej symboly, kým nebehali po hlave blbej sitkovi. Mal tancovač, lebo vraj tanec je zápas s anielom. Riekol exupéry, tak som si dal zápas s anielom. Bola snová, jak Šniclerová novela. A som postupne prichádzal na to, že som prichádzal oveľa. Vraj prišla na to, že všetci chlapi sú lúzeri. Všetci len riešia svoje prúsery u ženy. V pozadí hrala hudba, čo zložili smutní bluesmeni. Bol to večer stvorený na to ideály uzemniť. Tak vravím, daj mi ďalší drink a uvidíme, či spasí svet. Alebo aspoň nás, alebo len zahasí smet. Čo sa nevideli dlhú chvíľu, v pozadí jukebox s hudbou a kúdol dymu. Tiež nenávidela popolníky, lebo nám vyhadzovali na oči, že fajčíme jednu od druhej. Bolo chvíľu po druhej, som jej splietol niečo o osude a končilo to vetou, poď ku mne.
zvláštny večer, občas zemia žlúto, že je za nami. Ten večer padali hviezdy, flaše a naše zábrany. Ona bola tak srdca kravensky sama, ja tak kurevsky sám. Spojil nás bar s cieľom opíjať sa, spojil nás chlast s cieľom dotýkať sa, spojil nás dialog s začiatkom. Rád ťa vidím, pozývam ťa. Príbeh sa neskončil. Ďakujeme pekne. A teraz si zahráme pesničku, ktorú som tiež napísal iba pred pár dňami, ja neviem, včera. Takže dúfam, že nebudete mať za zle, že text budem čítať. Šúty mu dávam indíciu, že príbeh. A zatiaľ to nemá názov, ale odohráva sa to kde inde, jak v Pároch. Takže Šúty, poprosím. Väčšina dejov sa deje tam, kde sa to leje a väčšinou, keď je tma, jedine neón a letky žiaria tak, že vidíš lepky. Chápeš, akože rentgen a tá kosť má tak sexy Petrovú kosť, že dosť. To len aby si chápal, aké to bolo, pochop ma. Chápeš, na bankovkách si videl hologram, ona tam žiarila, jak 3D hologram. Kombo, aniel a šťastie, jak tablet z budúceho storočia. A my sme na ňu zírali, jak IT crowd. Jeden, druhý, tretí ITčkár. ITkár, jej pohľad pálil, jak samopal. Až tak, že usmrtila naše vtipy, že tí chlapci si myslia, že sú gangstri, keď vykrádajú tie zvukové banky. Haha, späť k nej, prsia jak dva sakle gumidžúsu, chromkavá jak kukuruku, úsmeva všetko, aká sladká jak detstvo, chápeš? Čas vyhnúť sukne a odísť do tmy, sa opiť, dotýkať, plynúť a splynúť, si vynútila pozornosť, OK? Horí a napriek tomu potrebuje oheň, úsmev, záblesk, kontakt rúk, čas letí jak tekila na stôl, ale asi nebola úplne v poriadku. Proste vyzerala ako niekto, kto uverí novému svetovému poriadku. Ale aj kebyže číta, je to tak SK, je ti to tak jedno, je noc, bar a to všetko, chápeš, je piatok a v tebe to vstáva jak pondelok ráno. Aha, kámo, budeš si myslieť, že som gay, ale ja utekám domov, čaká ma tam moja Kate. Smutná pieseň, zatiaľ bez názvu. Ďakujeme. A teraz, aby ste si nemysleli, že sme len takí patetickí sráči, tak vieme byť aj nahnevaní. Takže niečo takéto. Naše mysle sú otvorené, jak naše ofisy. Sme opití z tých raňajších káv, z tých záhadných kauz, kým ministerstvo kultu zahnieva ďalší humbuk, kričia kušfurt a niektorí vyzerajú, jak by tam sedeli od nepamäti. Asi preto, že tam už sedia od nepamäti a pritom by už mali sedieť od nepamäti. Jak si nepamätajú nič, raz píšu svoje nepamäti. A len čakám, keď vytiahnu paragraf 231, jak za starých dobrých časov, z ktorých sme zdedili pár starých dobrých chlapov. Fuj, sedím v teple pred oknom a len vyzerám, ten svet tam zle vyzerá. Sedím v teple pred oknom a len vyzerám, ten svet tam zle vyzerá. Minister mal ďalšiu fušku, hovorca potmá na čele. Musí vydržať, jeho boss chce zostať na čele. Tak to musí zvládnuť, ťažko dýcha, keď trísta, ešte že pred novinármi zvláda freestyle. Zasraz bahná, klamstva, hamba,
sa topíme v tých sračkách, bacha. A tie vyhlásenia sú fakt des. Tie vyhlásenia sú jak jazz a klubové filmy v jednom. Je to jedno, nerozumieme im, ale bavia nás, aha. Je to skvelé, kým nás hamba nefacká. Je to skvelé, kým nás facka nefacká. Sedím v teple pred oknom a len vyzerám. Ten svet tam, zle vyzerá. Sedím v teple pred oknom a len vyzerám. Ten svet tam, zle vyzerá. Kúpime si sixpack pív a syrové čipsy a zvraciame, keď prasce spievajú ministrom a netušíme, čo nás desí viac tej prehliadky, že je to z presvedčenia alebo pre prachy a pravda je na nezaplatenie a koncesionárske poplatky. Skús za pravdu nezaplatiť, asi odpadlík. Prídu zlí ľudia, my máme strach. Pamätám, jak v škole nikto nechcel byť nástenkár a teraz je to trendy a vraj to vynáša. My vraveli kamoši, čo už dospeli a sa vedia otáčať v tých veciach. Naučilo ich to decko, ženská, úver na pleciach. Sedím v teple pred oknom a len vyzerám. Ten svet tam zle vyzerá. Sedím v teple pred oknom a len vyzerám. Ten svet tam zle vyzerá. Ďakujeme. Šuntio, poprosím naspäť na pódium. Teraz zahráme skladbu, ktorá sa volá Route 66. A keďže... teraz ideme zahrať skladbu Neverhood. Je to tiež skladba z našeho už dlhoročne chystaného projektu, ktorý sa volá Defragmenty. A je to tiež jeden z tých textov, ktoré bohužiaľ neovládam a potom sa preklínam, že čo som to napísal. Ale teraz mám tu takúto pomôcku, takže sekundička. Neverhood. Teda, tak som to cítil, asi som v sebe dusil všetky tie city a v mysli som dusil všetkých tých chlapov, vedľa ktorých si sa budila ráno a teraz si späť akoby nič a mi rozprávaš to všetko akoby nič. Vraj, keď už si tu, bol by hriech to nepovedať. To by som v živote nepovedal. Spomínam na to všetko, čo som ti nepovedal. To by jeden nepovedal, že si mi to chcela tiež povedať. Blbý timing a svedomie nám nedovoluje multitasking. Jak jeden aj druhý sa hambil, zvláštne časy, je neskoro, už vieme, že vieme žiť bez seba. Ja tu, ty tam, plus ty tam máš kreténa. Mohlo to byť inak a iné, a teraz sme obaja inde. Ty tam, ja tu, sme obaja inde. Mohlo to byť fajn, možno nie, neviem furt. Možno ani jeden z nás cez to nikdy neprešiel, jak cez Neverhood.
Neverhood. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz si dáme skladbu, ktorá sa volá Náhla srdcová príhoda. Kódové označenie folk. Žijeme naše mestské životy a svet je tak veľký, keď mesto je plné miest, v ktorých nie si. Ľudia, životy, autá, úvery, je to svet. Niektorí utekáme do barov a parkov a iní do veľkomiest. Milujeme zdrhať, hádať sa a hľadať. Sme príliš vtipní na to, aby to nebola sranda. Píšem svoje žvásty, krátke jak víkend. Sme príliš chlapi na to, aby sme neboli drsní jak šmirgel. Krásky a banky a v baroch pijeme oheň a dýchame dym a lámeme srdcia a rekordy v pití. Píšeme žvásty, bo papier znesie veľa a my ešte viac. Môžeme robiť hocičo, len sa nemôžeme zalúbiť a zabudnúť zaplatiť všetky tie faktúry. A tak dúfame, že nás nepostihne ďalšia náhla srdcová príhoda, lebo dnes sme toho vypili príliš a ty si pridobrá. Poprosíme pána zvukára, nech na chvíľku stíši banjo, gitaru, lebo sa ideme prepájať. A my vám zahráme pieseň, ktorá sa nachádza na albume Spam Poetry, volá sa Hranica. A toto bude aj tunieť, lebo tam sú aj bicie a všetky tie veci. Sekundička, len môj prístroj sa musí načítať. OK, takže Hranica. Sedíme v parkoch a je tma. Mesto spí a víno sa míňa. Život nás míňa, šťastie nás minulo. Mladý a opitý, veríš, snažíme sa hľadiť vpred tam, kde svietia výklady. Je tam 1000 farieb, všetko krásne, svete za sklom, to sklo je tá hranica. Len ho nerozbi, chalam bacha spustí šalárm a privolá svetla. Oživí svet, vyvolá zelených duchov a vzduchom budú znieť zvuky a rozby. Teraz v noci, keď mesto spí a víno sa míňa, povačku pár centov a cigariet, to je to všetko nám chýba svet. Dotkni sa tej hranice, je chladná a priehľadná, jak oči toho dievčaťa. Život tečie preč, nás nehľadá, každý chce utiecť, ale nemá kam. A tak utekáme sem, kde je veľká tma. Sme tu všetci, pritom každý je predsa sám. To sklo je tá hranica, ten svet a my. Mesto spí a sny nás prepadli, dlane suché a peste horia. Mesto je kľud, nerozbí tú hranicu, to sklo je tá hranica, ten svet a my. Mesto spí a sny nás prepadli, dlane suché a peste horia. Mesto je kľud, nerozbí tú hranicu. Občas badáme svetla, auto krúži mestom, no to len niekoho žerie svedomie, auto žerie benzín, on si hryzie pery, pár chlapcov má Kenny, túžbu a steny. Tá hranica odráža naše tváre, robí z nás duchov a hlavou mi prejde prst.
a minulosť. A to všetko, čo nechceme, sa nezdravo leskneme. Sme ľudia vraj, toto je naša doba, náš vek. Podaj mi víno, hej, daj mi loga. Snažíme sa nestratiť tvár, jak mesto, kde už nie je nič, len ťa loga. To sklo je tá hranica, ten svet a my. Mesto spí a sny nás prepadli, dlane suché a peste horia. Meste je kľudne rozbitú hranicu, to sklo je tá hranica, ten svet a my. Mesto spí a sny nás prepadli, dlane suché a peste horia. Meste je kľudne rozbitú hranicu, ten výklad je hranica, za hranicou je svet. Na podobeniny ľudí, no my chceme preč. Ozvení trendom majú na sebe najnovšie modely, viem to. A my v tej tme sedíme na lavičkách šedý, jak v starých filmoch jednou nohou na zemi. Na poli zasnený víno sa míňa, pred nami východ a v hlavách ticho a v meste ticho. Občas to prehluší taký lacný for. A my ideme do kolien sami a bez teba tma nás prekliala. Tá tma je prekliata, každý ju prepádal. Svet za hranicou vonia krosničky v celke. Tu je smrada horko jak v pekle. Nikto z nás nevie, či ešte a či znova obzrsí svet, kým oni zožerú loga. To sklo je tá hranica, ten svet a my. Mesto spí a sny nás prepadli, dlane suché a peste horia. Meste je kľudne rozbitú hranicu, to sklo je tá hranica, ten svet a my. Mesto spí a sny už prepadli, dlane suché a peste horia. Meste je kľudne rozbitú hranicu, Ďakujeme veľmi pekne. A zahráme ešte jednu takúto budivú, Čas vyhnúť kotví, taká utečenecká. Čas vyhnúť kotví. Ženami, ale nechceme sa ženiť. Žijeme v prehry a tak nenávidíme prehry. Spotení a márniví, 20 hodín pred polnocou, milión žvástov a ešte viac dôvodov. Prečo trepať? Dievča, prepáč, primiedol som ťa sem do svojho sveta, aby som sa mnou nezblázol sám pochop. Je tu 1000 miesta pre nás oboch, občas sme smutní, ale nejak si prejde, to som obľúbený reper, ich obľúbených reperov. Mám hory príbehov a ver mi, keď pravím, že horím s príbehom. Au, mám abecedu a neustálu chuť vypadnúť, ale musíme makať, keď nechceme vypadnúť z kola von. I keď ten svet tam vonia a bolá, v ústach máme pachuť a slova, aj uši majú steny a nepočujú všetko. Tvoje pery sú sladké jak detstvo a noc sa nad nami rozplýva jak mafina. Závidíme, že sa dokáže na chvíľu skrátiť. Čas vyhnúť kotvy, odísť do tmy, na čas alebo na veky. Je to jedno, čas vyhnúť kotvy, odísť do tmy, na čas alebo na veky. Je to jedno, čas vyhnúť kotvy, odísť do tmy, na čas alebo na veky. Je to jedno, čas vyhnúť kotvy, odísť do tmy, na čas alebo na veky. Vyjde prostredník a priviažem stran bielu zástavu. Nech sa vzdám hrdo a hodím to celé za hlavu. Raz príde čas, keď bude čas a potom zrátam všetky verče, čo som kedy spísal. Pozdravím všetkých ľudí, ktorých som chýbal. Pozdravím všetky mestá, v ktorých som dýchal. Ničil si zdravie, kričal svoje polopravdy za tie poroprachy. Svete lesklí, jak naše oči, keď ideme z baru. A je tak trocha plný ľudí a šarmu a krásnych ľudí. A slnko je diskogula, my sme už stratení medzi tými krásnymi hitmi. A tak radšej sedíme s príťmi a čítame knihy podobní kúkoži, ako čo tak nejak šili a písali veľké veci. A tak im dáme hi-fi, zatvoríme knihu znova zajtra. Čas vyhnúť kotvy, odísť do tmy, na čas alebo na veky. Je to tu, čas vyhnúť kotvy, odísť do tmy, na čas alebo na veky. Je to tu, čas vyhnúť kotvy, odísť do tmy, na čas alebo na veky. Je to tu,
čas minus kotví, odísť do tmy, na čo som ho na veky, kde to je to tu. A ešte si strúhneme jeden duet s Rolandom, príbehy obyčajného Slovenska. Sú to 4 príbehy, ktoré najprv vyznievajú pekne, a potom nepekne. Sedí v bare s partiou. Chlapci išli na pivo, kočky pijú mojito, baví sa dievča. Svieža a pekná, trendy kostým, hnedé oči, nohy až po zem. Chlapci jej majú plnú hlavu a rozkrok. Blázni bar pri nej zbláznil sa. Napí sa, musíš ju žrať, nedá sa ju nechať len tak. Ten zadok, oči, prsia, tvár, strich. Sedia na pici, ona a kolegyňa rozpráva o včerajšku, že čo je inak papa a fakt má plné ústa feferóniek. Keď sa žvásti, má plnú hubu feferónov, vraje jebe z toho. Chcuje šlomiť krajinu a Boha a jazyk. Vraj svet sa musel zblázniť, ak to nikto nevidí, je červená v tvári. Druhý príbeh. Je rada, že po týždni na víkend má znova vnuka. Ryža je hotová, pečie kura, pripraví kyslú vodu na šalát, vnuk sa zabáva, vetla v izbe, ona je rada, má ho rada, fasa babka, pripraví koláč, ktorý tak zbožňuje, ona ho tak zbožňuje, zbehnú na omšu a dedovi náhrob už nie je a jej to príde strašne dávno. Strich. Je rada, že v dedine sa dejú veci. Vie to ona, lebo to vraj vedia všetci. Prišli chlapci riešiť dobrú vec. Riešiť ju za nich, lebo svet na nich tlape. Je to od nich krásne, vážne, fakt, hej. Tí chlapci vedia, že to nemajú ľahké, je v dave. A kričí, že nech cigáni idú do piče. Kto by si to o nej pomyslel? Tretí príbeh. Vracia sa zo školy. Cíti sa strašne. Čo to bol za deň? Štvejú ten chlapec. Má veľa domácich úloh, cíti smútok, zaháňa ho hudbou. Ocino v obývačke kúka správy, asi frfle. Vraj je to neskutočne blbé, čo si dovolujú. Porozumej Beha Joži, že je tak sprostý, že ju nechce, ju to bolí. Strich. Vracia. Má črevnú chrípku tretí deň. Joži mu píše, hej, tak sa stretnime. On odpíše, že nie, že ide s Agátou. Ona zúri, vraj blbý húni. Je naštvaná na celý svet a na Jožiho. Vraj istotne celý svet netuší, jak bolí. To sa dá za Facebook, ja mu dám. Ak ma nechceš, tak padaj za Dunaj. Štvrtý príbeh. Za rohom venčí psa. Milý pán, istotne ho vydávaš. V miestnej vývarovni vydáva obed. Večný úsmev, fasa chlap. Ak nevieš, kto to je, tak niekedy zastav sa. Psovi háče loptu a port. On vrtí chvostom, beží zadom, teší sa jak blázon. Pozdraví susedov obvyklou frázou. Oni odzdravia späť, ako každé ráno. Strich. Za rohom krčma, on je tam a preklína. Pije posledné pivo už asi 7-krát. Sere ho svet, všetko, život a žitia. Ako príklad uvede Adlerovho syna. Vraj tým hajzlom ide kšeft, jak meste nikomu. Osadenstvo pri pive si pripije a prikývne. Vraj vnuk mal pravdu, keď im postriekal fasádu. Ešte 2 na pradu, jeden molotov a bude kľud. Príbehy obyčajného Slovenska. Ďakujeme. Chalani, poďte naspäť. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz si zahráme našu najdlhšiu a najnudnejšiu vec. To, aby ste vedeli, že existuje aj dlhšia a nudnejšia vec, jak príbehy obyčajného Slovenska. Volá sa Route 66. Áno. To je strašne zlé slovo pre mňa, to je 66. To je podobné pre Koktavého 55. Jak poznamenal Šuty.
Takže Route 66. Keď sme mali 20, pálilo jak absint. Ty mladá, ja mladý a obaja blázni. Si povedala, že na nás čakajú štáty. Vraj, to musíme spolu zažiť. Vraj, nám to zostane navždy a podobné žvásty. Vraj máme všetko, život, seba a čerstvý vodičák. A tú mladíckú túžbu sa opíjať, dotýkať postý krát. A vraj si môžeme požičať nejaký základný balík od našich mamín, aby sme ho po lete raz mohli splatiť. Sakra, veď to sú štáty, veď tam sú všade prachy, veď štáty sú prachy, veď ich tam musíme splašiť. A kúpime si to najlacnejšie auto. Mala si plán a pár slov a mne už iba stačilo povedať áno. A potom sa budeme opíjať na šrot. A keď dopadneme zle, tak vyhlásime bankrot a máš to. A sme mohli zmiznúť za noc, za roh, vypadnúť od dnes, hoď ktoré ráno. Vraj, keď sme minule spali, si mala cool vidiny, jak obaja brázdime, jak starý blázni Route 66. A sa valíme jak Rolling Stones. A sa bavíme na Rolling Stones. Stiahnuté okná a prievan, nič len cesta, chlap a dievča, teda bláznivá ženská. A predsa budeme jesť milión burgerov len a spoznáme to všetko, seba, života, údolie. A z okna budeme s kľudom len vyhadzovať za jazdy, plechovky a masné tácky. A vraj nepochybuje, že tam budú hádky. Sa pohádame a budeme si myslieť, že navždy. A potom sa udobríme a budeme v tom, že navždy. Vraj to všetko nás čaká, to musíme zažiť. Budeme spať v moteloch, raňajkovať omeletu a hnusnú kávu. A minimálne raz pôjdeme na dostí si prevetrať hlavu a oplieskame tam všetko. A budeme chudobní jak Čenkovej deti z Henkovej knihy. A potom upijeme zo pár nádob a roznesieme pár novín, natankujeme plnú nádrž a zakričíme dovy a ideme ďalej len pre ten pocit, lebo nás čaká nový deň a ďalší život. Stačí prikývnuť len tak a ty v tom búkneš letenku aj pre mňa a potom už môžeme lietať a letieť, letmo sa obzrieť späť a posledný krát si odplúť na rodnú hrudu a pozrieť sa tým zúfalcom do očí a byť si istý, že aj keď sa vrátime, oni tu budú. A ja som mlčal, ani sa nevykol a možno som sa bál aj nadýchnuť a ty si o týždeň zmizla a o 2 roky sa ti narodil syn a potom, že mladým sa neplnia sny a áno, bolo tam kusisko pravdy, tie štáty nám naozaj zostanú navždy. Jaslovský.
mám taký pocit, že vy ste tlieskali, pretože si myslíte, že končíme. Ale my ešte máme 2 pesničky. Udatný a smelý. To je gay blues. Ale to už je naozaj krátke. Dobre, kapela sa dohodla. Mesto je plné aut a výhodných pôžičiek a uličiek, ktoré sa zúžili jak vlnky. Vo svete, kde jedinou istotou sú chrumky a kolaps dopravy v meste. Máme plány, ale nie moc veľké, lebo najprv musíme zaplatiť nemocenské. Jak stárneme, tak nám zrastajú rany a obočie a rána sú ťažšie jak balvany. Novodobý Sisyfos, tie rána by závideli aj Rolling Stones a okolo nás milión oedipov, čo sa tvária zložito. A developeri stavajú a my stávame do tých rán, rátame 1000 mien. Ako by povedal Tomáš Ďurovka, kofola bola kedy skyslá, dnes už nie. Chceme byť svieži a mať úsmev za 2 milióny, no. Stačilo by za jeden a druhý mať na účte, byť udatný a smelý a to všetko, čo je s tým späté. Proste chceme byť živí tu a teraz, v tomto svete. Takže toto boli udatní a smelí. Takže dovolte, aby som vám ešte raz predstavil svoju úžasnú kapelu Roland Kánik, Marián Jaslovský, Martin Šúty, Šútovec, ja som Bene. Takže ďakujeme, želáme vám príjemný zvyšok večera, Kornelovi len to najlepšie a ešte utekáme za ním, nech mu zatrasieme pravicou. Takže ďakujeme veľmi pekne a tam vraj bude after. Takže užívajte večer, život a to všetko. Roland, Marián, Bene a Šúty. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, ale vraj vieme hrať už tak krila, takže... Martin. Dobre. Tak ešte jednu vec tu máme pripravenú. Ďakujeme veľmi pekne. Šúty podľa mňa nikdy nemal takýto potles, tak sa cíti ako roková hviezda. Dobre, takže D-moll. Sme smutní jak rána a výročné správy. Daj mi dôvod a ja sa výborne bavím. Máme len tlačítko refresh na tie newsy. Sme smiešní jak ten korporátny newspeak. Tu spím, tu bdiem, tu sním, tu píšem a blúzním. Sme blue jak bluesy, keď to v baroch dymí a smúti. A potom chodíme mestom
Máme odtlaky, sme pod tlakom, hypou či pod nájom. Táto továreň je továreň na sny. Sleduj tú hordu ľudí pri linkách, jak sní. Že raz zarobí skutočný balík, kým z rádií sa valí, jak zlatý dáš ten stredný prúd, ktorý tak zbožňuje stredný manažment. A my sa len pýtame, že kam sa to zasiebeme s týmto našim menšinovým repetem. Týmto môžem povedať, že som použil všetky slova, ktoré poznám. Takže Roland Kánik, Marian Jaslovský, Šúty, Martin Šútovec a Bene. Ďakujeme vám veľmi pekne a ďakujeme. Vážne, ste úplne super, ďakujeme. Ahojte.